Na Viliu ráno ako prvá vstala gazdina, zamiesila cesto na chlieb a koláče. Gazda sa staral o zvieratá a robil poriadok v stajni, pretože hlavne na Božie narodenie sa nič robiť nesmelo. Na Viliu sa členovia rodiny milo správali a nehádali sa, aby k sebe boli po celý rok dobrí. Ak dievčina z potoka priniesla plné vedro vody, znamenalo to, že sa po celý rok budú dobre kravy dojiť. Smetie vyniesla najstaršia dievka a počúvala, z ktorej strany breše pes. Odtiaľ bude mať muža. Stôl, na ktorom sa večeralo, obopli reťazou, aby rodina držala pokope ako ohnívka na reťazi. Keď bolo všetko nachystané, rodina zasadla za stôl, prišiel gazda a doniesol slamu, lebo Ježiško sa narodil na slame. Zavinšoval a išlo sa večerať. Po večeri prišli ženy so spevom a koledníci chodili pod okná spievať koledy. Ježiškovi sa k jasličkám poklonili aj gubaše. Boli to pastieri, ktorí zvestovali príchod Ježiška na tento svet a s týmto zvestovaním chodili po celej dedine. O polnoci sa celá dedina pobrala na polnočnú omšu. Čo dávate lantok pod stôl? Takže by še naša rodzina tak trimala, jak to je ohnívka u tým lancku. A pri večeri dáme na lancov nohy, že by nás neboleli. A ty poslala ráno Helenku na jarok na vodu. Joj, plné vedro priniesla, až še vydívalo. No, táto dobre. To znamená, že še nám po celý rok budú dobre kravy dojiť a budeme mať veľa mlíka. A umývali sa še u Jarku. Hej, i ja bola. Tatidze bol taký skatovaný. Vinšovať. A co si navinčoval? Jablúčko, oríšky i korunky. No dobre. Jabu. A ty co vinčoval? A ja mali vinčovačok, sem korunku i kovačok. Korunku mi dajte, s Bohom ostávajte. Dobre. Ja chcela ísť vinčovať. I ty, to Haničko, ty nemôžeš ísť. Dzivčata nechod zavinčovať, bo by si vlásky z koli mažu nám aj síli. Mama, kedy už budeme jesť? Ja lačný. Ta jak vídze perša hvizda, paď sa na oblak. Helenko, tá poď spolu nošiť všetko na stôl. No, bobaľky so sírom máme, masla je u nich. Aj s mákom, že sladké pre dzeci. No, a i mačanočku. Niše nám nezhúr dala, neškaj. Joj, merkuj na Jušku, bo dojzie horúca. By si še nepopekla. Tak, tu ju daj, dobre. Haničko, ty prinieš ložky. Noj, podpálok, chlieb. Joj, mamo, táto jakýše vám dneška krásny udal. Vyrosnul vám. Makovníky, koláčky, jaj, to bude hojscina. No, ešte prinieš med tu, že by me še ľubili, jak včelky med, mali sladký život, jablúčka, orešky, no, palenočku, podseš. No a i máme zrno, že by me mali dobrú úrodu, fasulku. Prinísť mi sersan, že by še u rozine remeslo trimalo. A z každého jedzenia mi po kušičko podobírajce, naj same perši od dnešom statkom. Tu máš, už mi si narichtovala. No, dobre. Hodne statkom. A už môžeš prísť zavinčovať so slamu. Dobre. Helenko, jak vyniesieš mece, poslúchaj, z ktorej strany bude brechať pes, stamac budeš mať muža. A penieži si dala pod obrus. Jo, ja dočista zapomla. Tu máš a daj pod rožok na stôl, že by me boli bohaté.
Sláva Isusu Christu. Sláva Ivovi. Vinčujem vám na to ty šiatočka, hodnejší, pokornejší, lepšie ročky dočekati. Na poli roda, doma prihoda, u komory žele, u chyži vešele, že by ste chodili pomedzi maradičky, jak jasný mešačok pomedzi vizdočky, tak ja vám vinčujem do Pani Hospoda. Na stole pohár, u poháru rúža, že by naša zivka mala šumného muža. Nie tak šumného, jak dobroho, tak vám vinčujem do čerstva svojho. Tak zekujeme za vinčovanie a podužbu nám šednúť, že by sme mohli jesť. Chlapci, ice gôcoj šednúť. Ideme, poďte si. Tak keď už máme všetko na stole, tam môžeme večeriať. Mamo, čekajce, ešte nešidajce. Baba kazali, že gazdyňa pri večeri má šedzec na slame, že by na druhý rok kuriše dobre nešli a húska z hniezda nezešla. Dobre. Tak keď už máme všetko na stole, môžeme večeriať. Ale perše še pomodlíme. Vo im'я Otca i Syna i Sviatoho Ducha. Amen. Ženy, no táto jak ste krásne špívali? Keď je jasná hviezda, z moria vychodzila, vtedy Panenka Mária syna porodila. Vtedy Panenka Mária syna porodila. Hristos raždajeca. Slavite jeho. Vinčujem na toto svaté hody, že by ste mali mlíka jak vody, vysokú penu, hustú smotanu, pšenicu jak rukavicu, jarez jak palec, žito jak vosk, u ľudí počlivojsť, u Boha svornojsť i peniežina dojsť. To vám vinčujem gazdo i gazdyni i celej rozine. Ďakujeme. Vinčujem na túto viliju. Hornejší, pokornejší, lepšie ročky dočekať. Na poli úroda, doma príhoda. U komory žele, u chyži vešele. Že by ste chodili pomedzi maradičky, jak jasný mešačok pomedzi výzdočky.
To vám vinčujem gázdoj i gazdini i všetkým vám tu prítomným. Ďakujeme. A ja vám vinčujem tak i tak, bo tamte vonka neznajú ani tak. Vinčujem, u komine kolbasu čujem. Keby ja z nej koštoval, lepšie by ja vinčoval. Tak ďakujeme za vinčovanie a príďte i na druhý rok. Ideme. Aj, môže prídeme. Čuješ tam vonku? Hej, spány! Hej, spány, je narodený, jaslička na slame je položený. Položili mu drobného šemca, pod ručky, pod nožky i pod kolenca. Šťastlivý ten bol, co šeno skočil, co dobre klenské máš na nízno. Kvašidu! No zaž nás budú chudovať česnota to bude. Tak toto kvašidu. Tak chodem na nich popatríme. Dobre. Aj také drobne dáme. Jezulante, salante, picante. Voli, vence pasy, jaký ja mám, volky krásy, z večera nepůjdem, až na rozbroj, až půjdem, svoju čuhu, svého drucu, a hradu, sobě kupu, z večera nepůjdem, až na rozbroj, až půjdem. Hej, milí brasičkova, netakáreň medzi nami, ale sme svojho brata Baťu zanechali. Unče vleče za horami, za dolami, až mu psíku Baťu roztrhali. Hojže, bratu Baťa. A ja Baťa bez korbača. Kozy pasí nebudú. Kozy majú krátke chvosty, nevežatí nebudú. A ja Baťa starý máškej soboty, nenaučím sa žiadne roboty. Veršky bučky preskakovať, svadné paničky dubovať. Jak by ste to tie paničky dodali? Na jakú stolicu by si dali? Na kašeň stolicu. Na Prešovskú šibenicu. Keby pošol. Kebyž nemusel. Vybaj. Už ten Baťa vybačoval, do paničky poľuboval. Bim, Baťa, bim. Hej, milí brasičkové, netakáreň medzi nami, ale sme svojho brata Gubu zanechali. Unče vleče za horami, za dolami, až mu psíku Baťu roztrhali. Hojže, bratku Guba. A ja Guba, Peter Guba. Guba žije taj pije, prepilovci neznačije. Banku sú moje. Či sú tvoje, čiže moje, ohľadni se širým poľom. Ja za svojím, ty za svojím, širom danom. Neveľo fafli, len sobi sedni. Jak, tak? A teraz, milí kresťania, rozpovím vám kázeň o svatom Štefurovi ze syrové drevo pri Suchým zhorí. Gubenku, na koncu repicha. Repicha še rozpuštila, 300 synov porodzila. Jeden pošol za popa k Liptovskému mostu. Prišiel k ňomu Veľčok, takú mu pokutu dal, že na ňo 300 obručky pozýval. Veľčok začal podskakovať a obručky potracovať. Bola tam šivá skala. Na tej šivej skale sám Kristus Pán mal zahradočku z prečistú divú Mariočku. Pošal tam kvece, co ročne po celým Švece. Čudujú sa baby, z čoho blichy majú, a to z toho prášku, co po sedoch majú. A teraz, milí kresťania, že bude taká Biblia čítať, že še náš Baťa s Gubom budú hore nohami vyvrácať. Tvardo špiš, barana u boči, nič nevíš, šurky tam prepurky i na pajtale, i Betlehem. Milí bracičkové, co ste zučinili, spát se políhali, zanechali, šurky tam prepurky i na pajtale, i Betlehem. Stávaj, Gubu si nám zabil. A ja ho nezabil, už sám zabil, až Uri skakal.
Starý, stavaj mu trúnu meriac. Taká široká, taká hlboká, taká do povale klincami pribitá. Starý, stavaj na oferu. Co mi daješ oferovatý? Vinca. Vinca nepiju. Baku. Baku ne papu. Tá z tej buksy, co pід plečo máješ. Ej, sere pere do tvojej matere. Ja choďu holoďu po vodi, što nemajú, ta nedajú, a što majú, ta pri sobi zotrimajú. Starý, stavaj vivci pasti, bo ja už nespal 3 dní, 3 noči. Co mi daješ? Červené jablčko. Zil bym, nemal bym. Modľacu knižočku. Modlil bym sa, sviatý by bol. Starú boru. Dáš mi smoru? Starú frajírku. Čiju? Francovú Marišku. Nechcu, nejdu. Mihaličkovú Maričku. No už idú, o? Dobre Kuba robil, pokiaľ bol mladý. Preskakoval bočky, široké klady. Len toho zle urobil, že ešte neoženil, pokiaľ bol mladý. Teraz by sa goba rada ženiti, ale že ho nechce žadná ľubiti. Goba nemá syna, by mu doniesli nás kačmi do domu. Guboj staromu, s kačmi do domu, guboj staromu. Už my klikáme, tebe chválime, tebe malé pachoľatko, byš nám dalo toto všetko, co my žiadame. Narodil się nám spasiteľ, z toho sveta vykupiteľ, Ježiško malý, buď nám láskavý. Ježišku malý, buď nám láskavý. Pozme domu, počas máme, bo ovečky dojísť máme. Dal nám Pán Boh takoho, pastýročka mladoho. Už všetké pozbierali, len pri ohňu ostal starý. Na fujare brugoval, své ovečky zvoloval. Roženstvo Tvoje, Kriste Bože náš, dosiaj mirový svit razuma, nebo zvizda služašujú i zvizdoju čakusia. Tebi kláňatися slncu právnym, i tebe vidíti so vysoty vostoka. Hospody, sláva Tebi. Sláva vo vyšných, anjeli hlasia.